Vítajte opäť na kanále Greendead. Tentokrát to bude znova na tému uzavretého mesiaca a chcel by som vám ukázať, čo všetko dokáže fotovoltika vyrobiť v rámci jedného mesiaca. Chcel som spraviť také dlhšie video pôvodne, ale vzhľadom na časovú vyťaženosť to bude len také veľmi krátke zhrnutie. Pre tých, ktorí ma vidia prvýkrát alebo ma vidia po dlhej dobe, mám 10,8 kW píkov na streche. Časť mám na východ a časť mám orientovanú na juh a mám kapacitu batérie fyzickej 14,2 kWh plus mám aj virtuálnu batériu zavedenú. Chcel by som vám ukázať, čo dokáže fotovoltika a pre tých, čo neveria, tak toto je podľa mňa perfektný dôkaz toho, že áno, dá sa fungovať aj na fotovoltiku s batériou, aj fyzickou. 3.4. bol absolútny rekord, vyrobili sme necelých 50 kWh z tejto tu zostavy, čiže znamená, že na to, že mám dom úplne plne elektrifikovaný a dokážeme fungovať značnú časť týchto dní zo slnka, tak ani zďaleka sme nedokázali pokryť celkovú výrobu, išlo to do virtuálnej batérie, do fyzickej batérie, ale stále je tej elektriky až. Keď sa pozrieme na to, čo dokáže urobiť daná zostava, tak v rámci februára sme mali 62% sebestačnosť, to je táto žltá krivka. Ja tomu hovorím sebestačnosť, niekto tomu hovorí inak, ale v podstate keď si pozrieme to, že keď dokáže fotovoltika vyrobiť 602 kWh vo februári a ja spotrebujem 377 kWh i hneď, tak ako inak ako sebestačnosť to môžeme nazvať. 63% je úroveň mojej sebestačnosti, táto rastie, v decembri bola na úrovni 26, potom na 47 a tentokrát na 62%, takže krásny náraz a uvidíme, čo to spraví v marci, ale si myslím, už apríl budeme niekde na úrovni za 80%. Uvidíme, nakoľko mám fotovoltiku iba od novembra, tak je to ešte veľmi, veľmi čerstvé. Tento nákup, ktorý sme museli realizovať, ako je tu vidieť, nákup toto oranžové je 224 kWh, tak drvivá väčšina samozrejme, alebo teda celý tento nákup bude vďaka virtuálnej batérii len nákupom za distribučný poplatok, takže to bude obrovská pomoc. Čo sa týka tohto grafu, si môžeme pozrieť aj takýto detail, čo dokáže fotovoltika. Tak výroba v decembri 918 kWh, to bol najslabší mesiac. Nič som nemenil, to znamená, že keď mám stále túto istú zostavu, tak máte aspoň takú predstavu, čo dokáže v ktoromkoľvek mesiaci. V januári 493 kWh, ale január bol že vraj zo slnečného svitu veľmi nadpriemerný. No a február tých 525 bola výroba, čo je naozaj slušný výkon a 377 je tá vlastná spotreba. Veľmi dobre, až také nečakané z mojej strany. Sú veľmi pekné dni, keď sa pozrieme napríklad toho včerajšieho dňa, kedy sa vyrobilo necelých 50 kWh, takže to je ten rekord. Ako to vyzerá teda v reáli? Začíname deň tým, že sme mali vybuchanú batérku nejakých 10% a narastla tá batéria tak, že už výkon nám začal 7 hodín 10 minút, okolo 7 sa začína prebúdať slnko. To je toto modré, to je výkon fotovoltiky. Toto zelené je batéria fyzická, čiže vlastne tu začínalo už slnečko nabíjať batériu ráno 7 hodín 15 minút a už vyrobila fotovoltika viac elektrickej energie ako dom spotreboval, tak nabíjala sa fyzická batéria, ktorá sa nabila už o 11.25 bola pomaly na 100% a zvyšok išlo do virtuálnej batérie. Všetko toto až do 18.25 sme išli do virtuálnej batérie, čiže až do nejakej
6. hodiny večernej sme si nechali uloženú batériu a deň sme ukončili s tým, že bolo v batérii 59%. No a keď sa to môžeme prehrnúť potom do ďalšieho dňa, tak sme začali 59 a tu je vidieť, že sme klesli iba na 42% batérie a znova sme išli hore. Čiže tieto dni, keď je takéto dlhšie slnko, vďaka virtuálnej batérii, vďaka fyzickej batérii, ktorú máme 14,2 kWh, dokážeme prežiť úplne bez problémov noc. Aj teraz máme 69% a dom je vykúrený, voda je zohriatá, to znamená, že znova asi do zajtrajšieho dňa vydržíme. A takýchto dní je viacej. Čiže vďaka fyzickej batérii dokážete pri dlhších dňoch aj v marci, aj vo februári prežiť noc a fungovať na podstate totálnej sebestačnosti, inak by som to asi nazvať daný nemohol. Je to nejakých možno, fakt, môžeme to aj pozrieť, koľko musím potiahnuť zo siete. Nákup 0,36. 3. 4. nákup 0,36 kWh. Čo je super. Tu je 0,46. Úplná sebestačnosť, a to nehovorím o tom, že naozaj každý jeden deň mesiaci sme museli kúriť, lebo v podstate ešte je stále február, je vonku chladno a v noci sú ešte sú chladné. Takže toľko, čo sa týka tej výroby za ten február, hovorím, toto bude také trošku kratšie video, ale tí, čo neveria, že fotovoltika pomáha, tak si myslím, že toto je pekný dôkaz toho, že dokážeme fungovať len na batériách. Onedlho budem testovať možnosť byť úplne off-grid. Chcem to vyskúšať sa s našim fotovoltikom, tak budem potom zdieľať aj tieto informácie a už naozaj začínam uvažovať nad tým, čo budem robiť s touto vyrobenou elektrikou, pretože neviem, čo s ňou. Takže asi nejaké EVčko bude potrebné. Sledujte ma aj ďalej, pardon za takéto krátke, rýchle video, ale na budúce sa trošku polepším. Majte sa pekne.